Ahojte priatelia, kanál Amles vás pozdravuje a víta pri ďalšom videu. Ak sa vám video bude páčiť, poteší ma odber, like alebo komentár. No a dnes tu mám spomínané video, kde budem porovnávať test rýchlosti v reze medzi Husqvarnou 572 XP štýl 462 a štýl 500i. Na začiatok vám poviem len zo pár technických informácií a rozdielov. Porovnáme si píly trošku vizuálne. No a potom si dáme test akcelerácie a test v rýchlosti v reze. Pri reze budem používať tú istú lištu a tú istú reťaz. Bude to lišta štýl s dĺžkou 50 cm, hranatá reťaz s delením 3,8. Ešte zopakujem informáciu, prečo toto video vzniklo. Potrebujeme zistiť, aký dosahuje výkon Husqvarna v originálnom stave v porovnaní s štýl 462 a pripojil som tam aj štýl 500i. Ak ste nevideli minulé video, ide o to, že Husqvarnu 572 XP mi poslal Ladislav, od ktorého som mal minulý rok aj čínsku motorovú pílu MS361. No a aj Husqvarna sa bude upravovať a bude sa aj navyšovať výkon, takže chceme len zistiť, aký ten výkon vlastne je a porovnáme tie časy percentuálne. Keď príde píla upravená, zopakujem tento test a uvidíme, ako sa ten výkon podarilo navýšiť. V tejto tabuľke môžete vidieť základné technické parametre ako výkon v kilowattoch, obsah valca v centimetroch kubických a čistú hmotnosť bez lišty, náplni a reťaze. Najväčšia konkurencia Husqvarny 572 v porovnaní s výkonom je štýl 462. Majú v podstate rovnaký výkon aj obsah valcov, takže vám ich teraz len tak opticky ukážem a ukážeme si aj nejaké detaily. Štýl má v podstate rovnaký rozmer po celej dĺžke píly, ale Husqvarna je v tomto bode väčšia a v tomto bode menšia, takže určite to vidíte aj vy. Avizor je oveľa mohutnejšia z tohto pohľadu. Z tohto pohľadu je to v podstate rovnaké. Na Husqvarne trošku viacej vytrča tento kryt štartovania. Tu je to o niečo menej. No a v minulom videu som vám spomínal, že mi dosť prekáža tento úchop štartovacej páky alebo štartovacej rukovete. Už štýl som zvyknutý, že táto rukoveť je oveľa ďalej od krytu a to uchopenie je oveľa lepšie. Na Husqvarne je pri kryte strašne malý rozmer. Je to pevné v tomto uložení. No a keď idem štartovať, tak si tu rukoveť musím takto s prstami vyhrabať, aby som ju vedel uchopiť. Samozrejme by som ju vedel uchopiť aj takto, ale nie som zvyknutý si vykrúcať ruky. Ako vravím, na štýl je to oveľa lepšie. Spomínal som aj aktiváciu sytiča, tu vám to môžem ukázať trošku lepšie. Na Husqvarne je potrebné urobiť dva úkony. Uchopiť páčku, potiahnuť ju smerom k sebe a zatlačiť ju dohora, vtedy je aktivovaný sytič. Pri štýl stačí stlačiť plyn a stlačiť páčku sytiča smerom do dola. Potom ju stačí len jemne posunúť hore. To je všetko. Takisto Husqvarna. Na Husqvarne sa mi zase páčia uzávery nádrží. Je to pekne uhladené, nevytrča to ako pri štýl a nezdržiava sa v tomto mieste špina, ako napríklad tu. Tu napadajú píliny, no a nedá sa to nejako vyčistiť a pri otvorení z toho časť popadá aj do nádržky. Tu sa dá utrieť jednoducho prstom. No a keď to povolujete, tak tie píliny alebo tá usadina, ktorá je v tomto mieste, automaticky je vytlačená gumičkou a po otvorení je to pekne čisté, takže to je super na Husqvarne. Napínanie reťaze majú obe pily z bočnej strany, tu je systém napínania reťaze umiestnený v tomto samotnom kvite. Pri štýl je tento systém umiestnený v bloku motora pod lištou. Spomínal som, že Husqvarna je masívnejšia, samozrejme sa to odzrkadluje aj na jej váhe. No a môžete to vidieť aj hneď v tomto bode, ako je tenká rukoveť na štýl a aká je masívna na Husqvarne. Mne osobne toto nevyhovuje, tento rozmer je veľmi veľký, aj plynová páčka je pomerne hrubá, tu je všetko tenšie, no a som zvyknutý na štýl, takže vyhovuje mi viacej toto.
Vrchný kryt na Husqvarne je taktiež oveľa masívnejší a hrubší ako kryt na štýl 462. Tu sú tie plasty jemnejšie, tenšie. Taktiež aj bloky motora sú dosť krehké. Myslím si, že štýl je na tom horšie, ale zase tá váha je podstatne lepšia. Čo sa týka odpruženia, obe píly majú 3 pružinové silen bloky, hliníkovú rukoveď. Prvý sa nachádza hore, ktorý je spojený s valcom. Druhý sa nachádza na spodnej strane, tu je umiestnený vodorovne. Na štýl je umiestnený zvislo dohora a tretí sa nachádza v tomto mieste. Husqvarna ho má opäť vodorovne a štýl ho má takto zvislo smerom dohora. Čo sa týka dĺžky píly, Husqvarna je na tom o nejaké centimetre dlhšia, takže celkovo je tá Husqvarna väčšia v každom smere a v každom rozmere. No a pri čistení konárov sa mi určite lepšie pracuje z štýl, či z 462 alebo z 500. Tá Husqvarna je taká nemotorná, ťažká, strašne ťažko sa mi s ňou obracia. Takže skôr by som povedal, že by bola vhodná na spúšťanie hrubších stromov. Ale pri čistení mi moc nevyhovuje. Dúfam, že vám stačila takáto menšia ukážka medzi Husqvarnou a štýlom. No a ideme na spomínané porovnanie. Najprv si dáme akceleráciu a potom test v rýchlosti v reze. Porovnanie akcelerácie medzi štýl 462 a Husqvarnou 572. Porovnanie akcelerácie medzi štýl 500 a Husqvarna 572 XP. Ako dopadlo porovnanie v rezoch, neviem, to uvidím až pri strihu, vy ste to už samozrejme videli. Najlepší čas dosiahla štýl MS 500. Ja som teda zobral najlepšie namerané časy a porovnal ich percentuálne, no a štýl MS 462 bola pomalšia o 7% a Husqvarna 572 XP bola pomalšia o 12,8%. No a ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Ja teraz túto pílu idem vyčistiť. Zabalím ju do krabice a posielam ju Ladislavovi. No a budem čakať na to, kedy mi príde naspäť upravená s navýšeným výkonom. No a vy sa môžete tešiť na ďalšiu sériu z týchto videí. Takže vám ďakujem za všetky komentáre, lajky a odbery. Čaute. Rozhodol som sa nakoniec do videa zapojiť ešte aj štýl 500. Dávno ste ju vo videách nevideli, tak vám ukážem, spustím zo pár stromov a očistím nejaké konáre. Ah!
Oh,